Ježiša Krista, láska Boha Otca i spoločenstvo Ducha Svätého, nech je s vami všetkým. Modlíme sa. Bože, Ty nie si nikde vzdialený svojim služobníkom a otcovskou paterou chrániš tých, čo dôverujú v Teba. Svojou milosťou predchádzaj a sprevádzaj všetkých, čo budú prechádzať touto cestou, aby mohli bez nehody chránili Tvojou pomocou splniť svoje túžby a šťastlivo prísť na určené miesto skrze Krista nášho Pána. Ďakujem. Buen camino. A šťastný návrat.